Futbal vôbec nie je jednoduchý, vzhľadom k tomu, že nikdy nevieš, čo sa ti môže prihodiť. Nie je to len o tých pozitívnych situáciách, ale niekedy aj o tých negatívnych. Volám sa Sebastian Duda, mám 20 rokov a som slovenský futbalista a momentálne hrávam v Kežmarku. Futbal už hrávam od malička a pre mňa futbal je niečo fakt špeciálne, pretože veľmi ma to baví. Snažím sa užívať si každý jeden moment na ihrisku. A vzhľadom mojej minulosti, toho, čo som zažil a tým, čo som si všetkým prešiel počas tej mojej kariéry, tak som sa rozhodol o dokumentáciu môjho posledného zranenia. Vlastne ukázať krok po kroku, ako budem postupovať počas tohto zložitejšieho obdobia. Hneď po prvom odtrénovanom týždni na začiatku letnej prípravy som musel spraviť veľmi dôležité a rázne rozhodnutie, keďže niekoľko mesiacov dozadu ma už trápilo moje zranenie kolena a počas tej mesačnej prestávky, ktorú sme mali, tak som sa snažil to nejako dohnať a dať to dokopy, no nepodarilo sa. A ako som avizoval po tom prvom odtrénovanom týždni, som sa musel opäť zastaviť, dať si to vyšetriť čo najlepšie, pretože takto som už ďalej nemohol fungovať. Bolo to také rozhodnutie, že som s tým mohol začať aj skôr, no stále som si hovoril, že je to v pohode a odkladal som to až doteraz. No a začalo sa to tak, že som absolvoval prvé vyšetrenie u ortopéda, kde sme sa hneď dohodli na magnetickej rezonancii, ktorá sa spraví a od ktorej sa už ďalej budeme potom odrážať. V priebehu týždňa sa táto magnetická rezonancia spravila a hneď na ďalší deň som mal opäť stretnutie s týmto ortopédom, s ktorým sme to dopodrobná pozreli a od neho prišlo rozhodnutie a návrh, že vzhľadom k tomu, ako sa toto koleno správalo v posledných mesiacoch, by bolo potrebné spraviť zákrok. A zo začiatku ma tá správa vôbec nepotešila, keďže som vedel, že opäť nejaký čas si budem musieť oddychnúť od futbalu. To moje rozhodnutie bolo celkom rýchle. Povedali sme si tak, že poďme do toho, ak to má pomôcť aj tej mojej budúcnosti, ale celkovo tej mojej futbalovej kariére. Takže hneď sme si stanovili termín operácie a prekonzultovali sme všetko potrebné, čo je dôležité spraviť. No a teraz už je len dôležité sa čo najlepšie pripraviť na tú operáciu.
čas počas zranenia je taký možno špeciálny, ale aj netradičný, keďže ten športovec trávi veľmi veľa času o samote a viac menej na ten celý proces nechcel by som to povedať, že je na to sám, ale tie tréningy, ktoré musí podstúpiť, tú celú rekonvalescenciu musí podstúpiť on sám a bojuje viac menej on sám so sebou a s tou svojou hlavou. A nechcem to brať ani tak negatívne, ale presne naopak chcem sa na to pozerať tak pozitívne a možno počas toho procesu, aj keď to bude niekedy bolieť, tak chcem si ten proces celkový užiť, pretože viem, že aj niečo zlé je na niečo dobré. Toto veľké parkovisko, čo je do... Kde môžem ísť aj potom po obede, keď vy prídete, poďme ešte do bazéna. Moje posledné mesiace vyzerali ako na horskej dráhe, pretože raz som sa cítil super, mohol som trénovať, hral som zápasy a v priebehu týždňa sa to opäť zmenilo, kde som musel opäť oddychovať a snažil som sa počas tohto obdobia nejako posúvať a brať to z časti pozitívne, ale tak vnútri sebe som cítil, že to nie je presne to ono, ako by som sa mal cítiť. A možno z časti aj počas tých výkonov to bolo trošku cítiť. Točilo sa to okolo môjho kolena, keďže už pred pár mesiacmi bolo to cez zimnú prípravu, ma začalo pobolievať a hneď som si to dal aj vyšetriť. Ale viac menej doktora, nejakí fyzioterapeuti mi povedali, že je to v pohode. Nič na tom zle nevidia, je len dôležité popracovať na svaloch okolo toho kolena a mal som aj nejaký čas na oddych, kde som počas toho oddychu pracoval na tom kolene, ale viac menej po pár týždňoch som sa vrátil späť do záťaže a cítil som sa celkom fajn, ale nebolo to zase ten top stav, ktorý by som chcel mať, ale tým, že som už nejakú dobu nehral a mal som tu chuť stále viac a viac trénovať a zlepšovať sa, tak som sa na ten čas tešil, kedy môžem sa vrátiť späť do tréningu. Keďže tá spätná väzba od nejakých odborníkov bola z časti pozitívna, tak som to viac menej nebral až tak vážne a nechcel som sa tým nejako dlho zdržovať a myslieť na to. Ale ako plynul čas, tak stále ma to nejako pobolievalo a nevedel som, či mám trénovať, či nemám trénovať. Ale nakoniec sa tá sezóna nejako dohrala, aj keď niektoré zápasy a tréningy som odtrénoval cez bolesť. A až teraz po sezóne som si to dal opäť prešetriť a ukázalo sa, že sú tam nejaké negatívne veci, vďaka ktorým si to koleno vyžaduje zákrok. All of us, nobody's perfect. We failed too many times. We have so many uncertainty in our life that we have to be capable when we are down to stand up. It's part of the journey, it's part of the process, it's part of our education. In my case, I learn the most when I'm down. And it's good, but this
a možno počas tohto obdobia nebudem môcť hrávať ten futbal, byť na tom ihrisku, ale zase sa otvoria dvere pre možno nejaké iné športy, ktoré ma bavia, alebo na nejaké iné oblasti, ktoré počas tej sezóny a počas toho trénovania toho futbalu až tak nestíham, alebo na to vôbec nie je čas. Hop! Hop! Vracajte ruky stále ku hlave, hej? Konečne, pán tréner. Ako si spokojný s tréningom dnešným? Veľmi spokojný. Ste šikovní obidvaja. Ďakujeme. Môžem vám povedať, ako si spokojný so svojím výkonom. OK, dobre.